Taxi, Ford Fiesta, RS, VRC. Dobrý večer, milí Kárekovci. Tak, dobrý večer. Samozrejme, že aj jara musíme vyspovedať, pretože prichádza naozaj s nádhernou technikou Ford Fiesta RSVRC. Pred chvíľočkou sme tu ospevovali vozidlá kategórie R5. Trošku nám vysvetlí, aký je medzi vami rozdiel, respektíve čo hovorí vo váš prospech a možno vo váš neprospech v porovnaní s vozidlami R5. Tak je to vek, lebo to už je... Ty nie si až taký starý. Tak je to aj vekom vo mne. Ale takisto to je aj v autách, proste toto už má nejaký ten rok za sebou, niečo tie R5-ky sú nové, každý rok to má nejaký vývoj, my proste ideme na 6-ročnej technike a to je poznať. Máme síce výkon o niečo lepší, ale proste na ostatných veciach strácam. Ale som nesmierne rád, že sa nám podarilo zase oprášiť Fiestu z garáže a veľmi sa teším, že sa zase povozíme. No áno, aby sme to teda trošku rozšírili, áno, VRCčka už nie sú tie úplne aktuálne, potom zase niekto hovorí, že majú možno ten výkon, ale naozaj na tom podvozku, na tých brzdách možno teda nejaký ten handicap je. Dobre, kde sa teda vidíte reálne v tom prípade? Čo je taká úloha pre vás na túto rally? Tak v prvom rade sa chceme povoziť, chceme potešiť fanúšikov, pretože určite majú radi vozy VRC, takže budeme radi, keď sa dobre povozíme. A výsledok, nejdeme na výsledok a ideme sa práve zabaviť. Ešte čo tam po R5-kách? VRCčko je práve na rade. Jo, tak. Dobre, tak držíme palce. Držíme palce. Jaroslav Melichárek, Erik Melichárek, Melico Racing, ktorý nám predvedú, áno, to, z čoho sme kedysi tak odpadávali, to boli tie VRCčka. Hlučné, veľké, silné VRC. Jaro Melichárek, Erik Melichárek, držíme palce. Melico Racing týmu, štartové číslo 2. Pani!
informácie, že by boli na trati nejaké problémy s nami, s divákmi, takže skutočne všetko sme si užili. Práce aj pri zabezpečovaní bezpečnosti, ktoré prechádzala revy, alebo ktoré mali niečo z revy spoločné, to znamená Brusník, Rybník, Turčok, Nansom 47, niekde okolo 3. miesta, ale podstatné je, že vo svojej triede NG2 získavajú pohár Meliko Racing, Jaroslav Melichárek a Erik Melichárek, Ford Fiesta RS VRC. A treba povedať, že úvod súťaže tejto bratskej dvojici veru patril, rozbehli sa chlapci veľmi pekne, spoločná fotografia ešte, urobme si peknú fotku chlapci. A potom sa aspoň dvoma vetami opýtame Jara teda, ako to videl on zo svojho pohľadu, pretože musím povedať, že rozbehli ste sa veľmi pekne. Prvé dva výsledočky na čele a čo sa potom stalo? Potom začal pršať. Tak zvolili sme zlé nadstavenie aj pneumatiky, tak sme sa vytrápili. Strátili sme tam strašne veľa a už sa to nedá dobehlo potom. Napriek tomu, ako sa vám išlo, teda ja viem, že už na tých gumách asi nie, ale keď sa to povedzme podarilo opäť obuť a bolo fajn? Tak potom to bolo dobre, tak keď bolo sucho, tak sa nám išlo fantasticky, už myslím si celý deň. Raz bolo krásne počasie, raz pršalo vejak, takže užili sme si deň. Som rád, že sme sa zase povedzili na vercečku a strašne ma to teší. A my sme radi, že sme vás videli, ďakujeme. Díky. Ďakujeme pekne, Jaro Melichárek, Erik Melichárek, Meliko Racing Team, Ford Fiesta RS VRC. Mimo klasifikácii majstrovstiev Slovenska, kde teda VRCčka už nie sú vyhodnocované, takže teraz máme možnosť vidieť VRCčko aspoň takto postojačky, videli sme ho na trati. Jaro naozaj začal veľmi pekne, veľmi rýchlo, prvé dve rýchlosti, ak sa dobre pamätám, patrili potom na tej druhej, tretej, tam už